Dobre, takže nahrávame si, ako sa robí marketingová placka. Takže Rýchly prístup, product labels, pridať novú label, plus. pluskovrom. No a potrebné údaje sú názov, label, aký sa volá, aby sme ju mali správne zapísanú v databáze. Tak to môžem robiť teraz Snoop Dogga. No, môžeš Snoop Dogga. No. A musíš pre všetky, daj si to traveling input, alebo skopíruješ Ctrl+C, Ctrl+V. Dobre, Snoop Dogg máme. Description. Description, to je vlastne popis, to nevyužívame. To nie je potrebné, ideme nižšie. Jediné, čo nám bude potrebné teraz je label nahrať, label image. Čakať. Dobre, je nahratá. Product label a teraz potrebujeme reťazec SQL na zacielenie, na aké produkty pôjde, čiže používame podľa názvu, posielam ti SQL-ko. Že toto je podľa názvu. Okay. Takže Do tohto spodného, spodný. a v tomto prípade chceme Snoop Dogg. Aha, takže to pre istotu pozrieme, jak to je presne. Jo. Snoop medzeradok. Čiže Medzeradok. zapíšeš Snoop medzeradok. Ešte jeden tu bol. Kde je však? Kam zmiznul? A tu sú tri. OK, Snoop Dogg, Snoop Dogg, Snoop Dogg. Nechávaš... Percento sa tam nechalo. Percento sa necháva. To určuje, že je nejaký reťazec znakov pred a za. A No. A vyššie do sekcie, trošku vyššie vyskoluj, tu je link a tam sa dáva, že kde placka odkazuje. Čiže tam sa dávajú priamo URL-ky po kliknutí na placku, kde má Dobre, odkazovať. zatiaľ tam dáme Sketchers, keďže nemáme urobenú inú. Ja. A treba nahrať pre každú jednu krajinu. Čiže si musíš otvoriť aj Sketchers.cz, Sketchers.hu, Sketchers... Takže toto je SK. Lomítko. To sme robili zle. Udiela sa chybička. Dobre, takže to máme CZ-ko. Keď ideme na lúčku, pošlo. Húčko už jednoduché, lebo už sa nemení cesta, už dávaš len hu. Pre istotu skontrolovať. A hodná je lúčko. Dobre, máme placku, máme Ja to už v podstate viem urobiť aj takto, že keď raz bude Poľsko. Áno. Dobre. Máme
placku máme zacielenie, ideme nižšie. A tu nám netreba nič nastaviť, keďže sa jedná len o marketingovú. Zaškrtneme displej, aby sa zobrazovala. A máme vybrať všetky inštancie. To je marketing, to je už pre akciové. Ale teraz netreba dať? Nie. Nie. Netreba, lebo nevytvárame cenové pravidlo. Dobre, to je displej, áno. A všetko. Save and stay si daj rovno. Čiže sa vytvorí a sa priradí na produkty a si skontrolujeme, či sa správne priradila na produkty placka. Keď sa vloží, ono to trvá vloženie nejaké 3-4 minúty, lebo prechádza celú databázu a priradzuje na produkty. Ako uvidíme, aké je rýchle. Tam má tu síce len 3 produkty, ale databáza je veľká. Databáza je veľká. No. Placka je vytvorená, ideme nižšie, tam, kde sme dávali to SQL-ko. Ešte. A si dáme browse. Vidíme, že má 3 produkty. A keď si dáme browse, tak sa nám zobrazí zoznam produktov, na ktorých je aktívne. To sa ti to je pecka, lebo práve 3 boli. Vždy, keď sa dajú uložiť teraz placku, ešte znova? no, nemusíš, ako potrebujem zoznam, že by sa zobrazil ešte tam jednu vec, že by ste mali komentovanú. Iba uložiť. Keď dáme uložiť, tak vlastne ono tú placku nás vráti naspäť do zoznamu a vždy, keď sa vytvára placka, tak ju dáva na vrchnú pozíciu, tam je nastavené, že by malo prioritu 11, aby neskončila na konci zoznamu a potom je už iba potrebné ju posunúť buď vyššie alebo nižšie. Dobre, čiže uloží, vrátim sa do toho zoznamu všetkých placiek. Áno. Čiže dosť dlho mu to trvalo. To ono teraz nánovo generuje, ale som chcel, že by najprv sme si skontrolovali produkty, na ktorých je zapnutá. A toto je dobré, že našlo 3 produkty, že viem skontrolovať rovno, že 3 produkty to sú, takže 3 produkty to je OK. To ja som dával do rabe, lebo ja som mal problém pri testovaní, že či je to zapnuté na tých produktoch a vyhľadať aktuálne produkty, na ktorých to má byť. Že či tam nie je náhodou niečo mimo, že či tam nie sú bicykle alebo niečo také, alebo tam sa zobrazí celý zoznam. No a teraz sa nám založila niekde tu na Snoop Dogg, 352. Vždy majú 11 pozíciu. Keď sú informačné, tak ich posúvam nižšie alebo nechávam ich dole. Keď sú marketingové, ich ťahám hore. Keď sa už vypne nejaká, tak ju potiahnem dozadu. Takže ako mať pozíciu? Tako, ako má teraz, je v pohode. Hej. Keby bola marketingová, si ju ťaháme hore. A vedie marketingová teraz? Akciová, pardon. Marketingové vždy sú na konci. Sú posledné. Vždy sú posledné, proste marketingové. Akciu dávaš prvú hore, ale ju ťaháš iba tak, že chytíš a potiahneš hore. Áno, však to môžeš skúsiť iba. Ťukneš na to, ten krížik, držíš ho a si ho môžeš posúvať kdekoľvek vlastne. Tak to nechcem. Lebo už je tam vyše 300 oných a sa môžu byť, keď sa dávajú marketingové ako pre bicykle, tak že by nebola napríklad na prvej pozícii, že už chcem mať na druhej a tak dále. Som na EUčku, ale dobre. Na EUčku nie, a na EUčku sa, na CZ-ku, EUčku a EUčku sa zobrazí až po replikácii. Môžem ukázať, ak sa zapínajú replikácie, keď chceš, aby... Netreba, veď pôjde na druhý deň, takže teraz idem to riešiť. To sú dvoje kliky vlastne. Ako strašne pomaly. Pozrieme, že veľmi stáva. Máš to kliknúť, točíme sa. Nejaký čas 10 a už máš tam Snoopyho. Len máš pozadie tam biele, tak ti to vstupuje do produktu. Takže by to bolo dobré mu dať shadow, odstrániť pozadie a dať shadow okolo písma a okolo hlavy možno. No, lebo keď to bude na blacku s čiernym pozadím, tak... ale vlastne nie, tu by nám nemalo nikdy naskočiť na black verzii čierne pozadie na produktovej karte, lebo toto je čierne. Takže bez pozadia. Tu je to v pohode. Je to pekné. Čiže skôr bez pozadia by som to dal. No mal som bez pozadia.
dáš si buď vymázať, alebo pridať súbor, nemusíš ho vymazávať. Nemusíš pridať, ono máš to nakešované, kvôli tomu ti to zobrazuje. Lebo tu je... No to daj bez pozadia, keď máš. A daj doložiť iba, a to je všechno. A už sa vymení bez pozadia. OK, a to je všetko. Priamo.